Vítajte pri mojom štvrtom videu, dnes rómske dni. Rómovia majú tri zvláštne dni, prvý je 8. apríla, 8. apríl je dňom ustanoveným Organizáciou spojených národov, 8. apríl je tzv. Medzinárodným dňom Rómov, tento deň nemá žiadne politické ani historické referenčné body a je to jednoducho deň, v ktorom mnoho krajín sveta jednoducho kultúrne oslavuje spolu s Rómami, druhý deň si pripomíname, je 16. máj, známy tiež ako deň odporu Rómov, 16. má dve historické udalosti. Prvými boli prvé deportácie Rómov a Sintov 16. mája 1940 z celého severného Nemecka, Hamburgu, Dolného Saska a Šlezvicka-Holštajnska. V tom čase bolo takmer 1500 Rómov zatknutých a zatvorených do 20. roku života v meste Hafen vo Fruchtschuppenze v Hamburgu. A 20. mája 1940 boli deportačným vlakom odoslaní cez stanicu Hanover v Hamburgu do poľského Belzigu. Tam zriadili koncentračné tábory ako nútení pre nacistov. Druhou historickou udalosťou v tento deň je vzbúra Rómov a Sintov vo vyhladzovacom tábore Osvienčim. Toto povstanie bolo nacistami krvavo potlačené. Tretí deň je 2. august. O 2. auguste 2018 rozhodol Európsky parlament. Je to pamätný deň v Európskej únii a mali by sa dodržiavať vo všetkých členských štátoch, je potrebné pamätať na zavraždených Rómov a Sintov, ktorí boli v čase národného socializmu prenasledovaní a zavraždení v celej Európe. Dúfam, že ste sa niečo naučili a ste za 100 sekúnd inteligentnejší v mojej sérii. Až na budúce, alebo ako Rómovia povedia, DEVLESSA.